Jednou z nejvýznamnějších oblastí, kde se nejvýraznějšie prejavuje výstavba nášho štátu a sociálna politika komunistickej strany Československa, je rozvoj bývania a bytovej výstavby. Od oslobodenia sa na Slovensku postavilo vyše 650 tisíc bytov, to znamená, že každá druhá rodina býva v novom byte. Rozvoj bytového fondu zákonite ovplyvnil aj ostatné oblasti výstavby. Na území Slovenska vyrástlo 11 nových vysokých škôl a o 100% sa zvýšil počet tried na stredných školách. Vari najvýraznejšie sa za ostatných 30 rokov zmenila východoslovenská metropola Košice. Výstavba východoslovenských železiarní ovplyvnila podstatne rozvoj mesta. Nová bytová výstavba dnes predstavuje 3/4 bytového fondu celého mesta. Vybudovali sa jednak samostatné sídliská, urbanisticky a architektonicky výrazne riešené, ako napríklad sídlisko Železníky, sídliská Juh a nad jazerom, jednak sídliská organicky prepojené so Starým mestom, ako napríklad Nové mesto Košice na terase. Okrem týchto obytných komplexov sa buduje viacero architektonicky príkladných okreskových centier, ktoré priestorovo a výtvarne doplňujú obytné prostredie Košíc. Teraz stoja Košice pred novým urbanistickým cieľom. Pôjde o presun bytovej výstavby do nového východného mesta, ktoré sa projektovo pripravuje.